Počkajte si, ešte to vám poviem. Som ďaleko od toho, aby som hodnotila jednotlivcov, ani to nebudem robiť. Ako celok, ako kolektív ste to zvládli na Slovenčinársku výbornú. A to je za čo povedať. Samozrejme, máte jednotku. A čo mi ide? Ty čuč pre pána Jana oznámke, ani nepípni. Takže s pani Triednou vám veľmi pekne ďakujeme, neurobili ste si postup. Takže želáme príjemnú zábavu a potom vám ešte niečo povie vaša Triedna v technických záležitostiach večera, teda popoludnia a večera, takže ja vám teraz príjemnú. Ja kedy to budem posielať? Tak posielaj ako. Však to kým ho zapal? Miňo, vypni to. To sami ste. Ja to posielam.